Srdečne vás vítame na 0. ročníku mikulášskych slávností v záhradnom centre Garden Team. Pripravili sme si pre deti bohatý program vo forme hier a iných zábav. Odozdám teraz mikrofón Mikulášovi, ktorý by nás previedol záhradným centrom a ukázal nám, ako sa tu trávi čas. Takže milé deti, a teraz poďte so mnou a ja vás prevediem našimi stanovišťami. Teraz sa nachádzame na prvom stanovišti, o ktorom nám porozpráva pán lesník. Tak, moje stanovište sa volá u pána lesníka a je zamerané v prvom rade na poznávanie rastlín, drevín, ktoré máme pre staršie deti, takisto poznávanie stôp, to je takisto pre staršie deti, a pre mladšie deti máme farmu a les, ku ktorým priraďujú jednotlivé zvieratka, ktoré patria buď na farmu, alebo na les. Takže ovečka patrí do farmy, áno. Koník, kde áno, do farmy. Jelňa dáme do lesa. A kravička, ktorá nám dáva mliečko, na farmu. Výborne, zvládnuté na jednotku. Super. Vítajte u nás. Ako ste sa dozvedeli o našej akcii? Tak my sem chodíme nakupovať, čiže od personálu, a chceli sme trošku zábavu pre deti a samozrejme podporiť dobrú vec. A vám sa ako páči? Nám sa veľmi páči, sme tu hlavne teda kvôli deťom, aby sme boli celá rodina spolu. Sú tu super súťaže, takže deti si posúťažili, najviac sa im páčilo autíčko, no a samozrejme aj kvôli tej veci, ktorú teda podporujeme, a kvôli jedlu. Nachádzame sa na stanovisku číslo 2, kde preverujeme fyzické zdatnosti našich detičiek. Musia zhodiť plechovky od pašteky, ktoré zjedol pažravý Mikuláš s čertom. Takže nech sa páči, ak máme nejakých dobrovoľníkov, ktorí idú súťažiť. Poďme hádzať guličky. Ja vám pripravím, alebo mamina pripraví guličky, lebo ja mám len 2 ruky. A z celej síly budeme hádzať plechovky. Snehové guličky. Poďme do plechovky. Z celej síly. Ešte druhý pokus. Malí majú viac pokusov. A mama môže pomáhať, lebo vy ste tým. Výborne. A ešte raz a plechovka bude zhodená. Tak, fantázia. Ho, ho, ho. Nachádzame sa pri vianočnom občerstvení. Čo dobre ponúkate? No, takto. Pre našich milých zákazníkov sme pripravili krásny vianočný čaj, vianočný punč, nejakou punč, varené vínko pre maminky, keď budú hore, že trošku hrdlo si spravia. Potom varíme pekné zemiačiky, špirály, pečené gaštany, tortičky, krásne. Potom cigánsku naloženú pekné. Majka, ty nám čo ponúkaš? No, dnes by som vám ponúkla tieto pečené gaštany. Výborné, môžeš ochutnať, Mikuláš, také si ešte nejedol. Alebo zemiakovú špirálu, to najviac deti milujú, pravda? Alebo ak by si bol trochu chorý, tak kľudne ti nalejem tento ginger. No, a čo tak dnes najviac ide, tak určite ten vianočný punč. Nech sa páči, môžeš okoštovať. Máme tu aj niečo pre čertov a niečo diabelsky dobré. Ja sa spýtam tu náhodného okolujúceho, ako sa tu dostal, ako sa mu to páči. Tak je to pre mňa milé prekvapenie. Prišiel som sem kúpiť stromček, lebo avizovali mi, že tu majú najkrajšie stromčeky na celom Slovensku. A zhodou náhod majú to krásne vystrojený stánok, v ktorom dostanete všetko možné. Ja som sa zastavil pri ochutnávke vín a musím povedať,
že tak kvalitné víno si určite zoberiem aj zo 2 kartóny pod stromček na Vianoce. Takže zatiaľ som tu veľmi spokojný. No a som zvedavý, či čertovské víno, ktoré tu ešte majú ako zálohe, mi dokážu ponúknuť. Takže zatiaľ veľká vďaka a skúsim si s čertom aj ťuknúť a pripiť, aby všetko dobre dopadlo. Čertíku, Bertíku, na zdravíčko, na zdravie. Momentálne sa nachádzame na stanovisku číslo 5 na hokejovom štadióne a verím, že sa budú dávať góly. Odozdávam slovo hokejovému trénerovi Denisovi. Dobre, ďakujem za odozdanie. Takže nachádzame sa na hokejovom štadióne, ktoré je v Garden Teame a tuto pán súťažiaci ide momentálne strieľať na branku. Matiáš. Takže Matiáš nám ukáže, ako sa strieľa na branku. Výborne, super. Nachádzame sa na stanovisku jazda vianočným autíčkom a hľadáme Mikuláša. Naše záhradné centrum Garden Team vám praje šťastné a veselé kilometre!